Čaute bajkery, bajkerky, vítam vás pri ďalšej časti mojej školy. Dnešnú časť by sme mohli odpaliť hneď takým zimným tréningom, a to je práve nácvik zo skoku cez predné koleso alebo boku. To znamená, že budeme používať prvok endo, ale budeme aj tak trochu dropovať. Poďme na vec. Priatelia, tento prvok je trošku náročnejší a preto by som ho odporúčal tým skúsenejším jazdcom, čo už vedia prvok endo. Vysvetlím v krátkosti, prvok endo znamená mať prácu s prednou brzdou dokonale zvládnutú, vedieť sa postaviť na predné koleso a zahodiť to zadné koleso trochu do boku v ráme. Lebo dnes budeme mať takú malú nadstavbu. Niekomu to môže pripomínať prvok nosebonk, avšak pri tomto prvku, ktorý vám dnes idem vysvetliť, budete musieť používať aj prednú brzdu. A to z toho dôvodu, že ak to zadné koleso prenášate nad prekážkou, tak tá predná brzda vám pomôže komfortnejšie a ľahšie a i hlavne istejšie postaviť sa na tom prednom kolese, udržať sa tam, aby ste to zadné koleso vedeli preniesť nad prekážkou alebo nad tým múrikom alebo nad tou hranou tej prekážky, z ktorej pôjdete dole skákať, a potom sa od tej prednej brzdy odraziť, ale v nasledujúcich minútach vysvetlím všetko podrobne. Ak vás toto zaujalo, tak nezabudnite dať odber, dajte palec a my môžeme ísť na nácvik tohoto samotného prvku. Takže ak máme zvládnuté základné endo, a to je otočka na prednom kolese s tým, že zadné koleso zahadzujete do strany, do ľava alebo doprava, tak sa môžeme pustiť do nácviku tohoto prvku. A to tak, že si nájdete nejaký múrik vysoký asi 30 alebo 40 cm a pomalou najazdovou rýchlosťou po ňom pôjdete pri kraji a včas zmačknete prednú brzdu. Samozrejme aj v nohách sa musíte vedieť zatlačiť, samozrejme aj v rukách, to stlačenie tam musí byť naozaj veľmi výrazné. A aby ste sa vedeli postaviť na predné koleso a to zadné spustíte do boku tak, aby sa vám dotklo zeme. Ostávate stáť a kvôli tomu je tam tá nízka najazdová rýchlosť, aby ste sa po dopade zadného kolesa na zem nemohli pohnúť nejak ďalej. Tento samotný pocit, keď dávate zadné koleso do boku, je iba kvôli tomu, aby ste si vedeli zvyknúť práve na tento pohyb, kedy vám to zadné koleso klesne trošku nižšie. Lebo keď to budete robiť pri vyšších výškach, je dosť dôležité, aby ste tento pocit mali ako keby navnímaný. Prejdeme teraz na ten druhý základný pohyb, ktorý je v tomto prípade tiež veľmi dôležitý, trochu náročnejší na naučenie, ale pri troche snahy sa naučiť dá. Pri nízkej nájazdovej rýchlosti sa postavíme na predné koleso do takého momentu, aby sme cítili, že sa trochu preklápame už dopredu. To je ten stav, ktorého sa nemôžete nejak zláknuť. V tomto momente sa musíme od toho predného zabrzdeného kolesa odťuknúť a keď sa od toho odťukávame, tak púšťame aj prednú brzdu. Tým pádom dáme tomu bajku priestor na to, aby sme si ho mohli pod sebou krásne podhodiť, a to tak, že tie nohy tlačíme takým spôsobom ako keby do predhadzovania alebo do bunnyhopového výskoku. A vtedy sa vlastne deje ten efekt, že ten bajk krásne pod sebou podhadzujeme na zadné koleso a to predné sa nám pekne roztočí. Pri tomto efekte, keď tie nohy tlačíme smerom cez pedále dole, tak si pomáhame aj rukami, a to tak, že tie ruky, respektíve tie riaditka ťaháme pod hrudník a pomáhame si práve pri tom preklápaní toho bajku, aby ten dopad bol do zadného kolesa. Tento dopad do toho zadného kolesa je väčšinou stále, lebo my potrebujeme ten dopad správne tlmiť. A pri správnom tlmení, pri tom správnom dopade máme aj minimálnu stratu energie, rýchlosti a vieme pokračovať v stope ďalej. Pokiaľ sa od tej prekážky budete odťukávať alebo v úvodzovkách odtláčať, tak sa skúste aj mierne nakloniť do tej strany, do akej ten dopad má byť smerovaný. Táto technika sa používa najčastejšie v cyklotriale alebo v triale, lebo dopad je väčšinou do toho zadného kolesa. Ako je známe, trialisti a cyklotrialisti sú majstri tlmenia. Iba pre zaujímavosť dodám, že pokiaľ jazdec, ktorý je v sekcii a šípky v tej sekcii mu kážu, aby skákal z prekážky na priestor, kde nie je šanca, aby sa ten bicykel zmestil, tak ten dopad na to zadné koleso musí byť veľmi precízny, a to kvôli tomu, aby sa ten jazdec na tom zadnom kolese vedel udržať, potočiť sa a potom vedel pokračovať ďalej v sekcii, pokiaľ mu kážu šípky. A to je jedno, či už skáče rovno, alebo či skáče opäť na prekážku. Samotný prvok je veľmi efektný a okrem toho, že ním urobíte dojem na nejednu bajkerku alebo zaujímate kamarátov, tak je to veľmi užitočná vec, hlavne v technických náročných trailoch, keď ste nútení skákať bokom pri nízkej nájazdovej rýchlosti a dopad je nie do širokého priestoru. A musíte sa vedieť tráfiť zadným kolesom správne do stopy, aby ste ten výjazd tej stopy mali čo najideálnejší.
A hlavne je to výborná vec, pokiaľ ste nútení pri tom zoskoku meniť aj smer jazdy, čiže o 90 stupňov alebo o 180 stupňov. Zo pár základných upozornení, keď sa to budete učiť už trochu v náročnejšom teréne, v nejakom technickejšom, tak dávajte si pozor na to, aby ste sa neodtláčali iba dozadu, lebo ten moment toho naklonenia, aj toho oťuknutia tam musí byť pekne vyvážený, lebo pokiaľ sa budete odtláčať iba dozadu a ten bike tým zadným kolesom bude v rovine vášho predného kolesa, tak sa môže stať práve to, že to predne sa vám šmykne a skončíte nejak takto. Alebo ďalšia varianta, pokiaľ sa zláknete toho švihu toho zadného kolesa a zdvihnete ho príliš nízko nad tou prekážkou, tak ten moment toho oťuknutia nebude taký silný a ten bike vám proste klesne tým zadným kolesom dole a skončí to potom tiež takto. Bikeri slova na záver, technika, ako som vám dnes vysvetlil, je dosť náročná na skill, na prácu s telom aj s prácu s bajkom a celkové to vnímanie toho terénu. Treba si dávať bacha, kam to predne dáte a hlavne v akom uhle sa budete odtláčať alebo odťukávať od tej prekážky. Lebo pokiaľ sa slabo nakloníte, alebo pokiaľ bude ten terén mokrý ešte po daždi, môže sa stať, že to predne sa vám šmykne, že ten uhol toho náklonu musí byť čo najpriamejší od toho miesta, od toho bodu, od ktorého sa odťukávate. Ale samozrejme cibrením a hlavne tréningom sa to dá krásne vylepšiť. Do ďalšieho dielu alebo na osobných tréningoch. Čaute a ja sa lúčim z tejto tundry, kde máme minus 4, takže dovidenia.